Bože, ja som taká naivná. Stále nechápem, prečo čakám, že ma budeš milovať, keď ja tak viem, že patríš niekomu inému. Už po 9. krát prezentovali v Pezinku svoju tvorbu amatérsky a nezávislí filmári na festivale PAF. Ten v roku 2003 naštartovala pezínská filmová skupina Tichý dom. Potom sme to pre nich prevzali my, OZ Kinečko a OZ PDF. A robíme to dodnes. S cieľom proste zaujať ľudí. Ukázať ľuďom, že aj amatérsky film je zaujímavý a že niečo sa tu točí na Slovensku takéto, čo sa nedá nejak vidieť bežne v televízore alebo v médiách. PAFko bol aj tento rok 6-hodinový maratón amatérskeho a študentského filmu. Návštevníci si mohli vybrať z bohatej ponuky. Tento rok začíname filmami Repav, alebo sekciou Repav, čo sú najlepšie filmy z minulého roku. Máme tu niekoľko sekcií, ktoré sú zostavené z filmov iných festivalov. Sú to výbery filmov z iných festivalov, ako napríklad Telit Quick, je to festival Anča, medzinárodný festival animovaného filmu, je to festival Azyl, takisto medzinárodný festival krátkych filmov, minútových a 5-minútových konkrétne, ktoré premietame tu. A takisto máme na takú konfrontáciu, sme si pripravili sekciu zahraničných filmov. Je to krátka 15-minútová sekcia filmov, kde ukazujeme, že vo svete už sa tie filmy aj amatérske robia už predsa len na trošku inej úrovni. Na Pezínskom festivale ste mohli vidieť krátke filmy, komédie či horory, ale aj animované filmy, ktoré sa prezentujú na medzinárodnom festivale Fest Anča. Tento festival tento rok bude jeho 6. ročník, čiže on vznikol pomerne nedávno. A zakladali sme to preto, lebo sme cítili potrebu, že tu žiaden podobný festival nie je. A všade vo svete sú tieto festivaly populárne, tak sme sa rozhodli, že založíme niečo podobné aj tu. Máme tam medzinárodnú súťaž, ktorá má asi 30 filmov. Je tam medzinárodná súťaž krátkych filmov do 30 minút, je tam medzinárodná súťaž videoklipov a ešte je tam súťaž študentských filmov. Amatérske a nezávislé filmy zo Slovenska a Čiech, ale predovšetkým z Pezínka a okolia, boli zaradené do súťažnej sekcie. O najlepšom filme rozhodovali diváci. Za najlepší film hlasujú diváci. Do súťaže bolo prihlásených 12 filmov. Aspoň z týchto filmov každý človek, každý divák môže zahlasovať za 3 filmy. Cenou pre víťaza je soška v tvare kamery. Vyrobil nám ju Andrej Frič. Je to keramická složka, pekná naglazurovaná, takže bude to pekná cena. Z tejto ceny sa tešil Andrej Farba, ktorý s filmom Happy Free Friends získal prvé miesto. Na druhom skončil Pavol Čižmár a jeho filmový počin Keď pretečie pohár. Víťaznú trojku uzatvorili Pezinčania Peter Čermák s filmom Miesto odpočinku a Patrik Gubiš a Martin Šulte a ich klip k songu Od zveriny profesionáli.